Takže ahoj, vítam vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu sa budeme rozprávať o hororoch. V dnešnom videu vám poviem top 5 najlepších hororoch podľa mňa. V prvej priečke sa priradila Origin of Evil, čo je OG. Ide o rodinku, ktorá prišla od otca a matka pracuje ako veštica, ktorá veští vlastne z OG, kde sa môžu zákazníci stretnúť so svojimi blízkymi, ktorí už nie sú medzi nami. Matka ale verila, že dcéra je niečo viac než len dievčatko. A tak toto dievčatko muselo pomáhať svojej matke pri práci. No a potom sa z nej stala posadnutá. Bola posadnutá diablom. Na druhom mieste sa umiestnil horor The Babadook. Ide vlastne o mladú vdovu Améliu, ktorá sama vychováva svojho syna sama, ktorý má pocit, že po ich domácnosti sa premáva nejaké neviditeľné monštrum. Chlapec sám nespí a straší svojich vrstevníkov. A dokonca si aj na obranu potajomky vyrába zbrane. Jedného dňa sa na prahu ich domu objaví detská kniha, napísaná alebo pomenovaná Pán Babadook. Amélii a Samovi stačí len malé prelistovanie v tejto knihe a pochopia, že to nejde len o knihu na dobrú noc, ale naopak o veľmi znepokojujúcu obrázkovú čítanku o hrozivom Babadookovi. Kruh určite každý z vás pozná, takže nebudem to nejako extra sa to nad tým akože nejak zdĺhavo o tom rozprávať. Ide vlastne o dievča Samaru, ktorá vychádza z telky, keď si niekto pozrie jej kazetu. Toto dievča Samara bolo neskôr potom prevezené na psychiatriu, keď ešte žila. Jej otec ju vychovával v stodole, no ale to už si budete musieť sami pozrieť, pretože nebudem vám toto teraz akože celý príbeh rozprávať vzhľadom na to, že to má dve časti. A teraz vyjde v roku 2017 aj nová časť kruhu, najnovšia verzia. Na treťom mieste sa umiestnil horor Before I Wake, alebo inak povedané Zlo nikdy nespí. Ide o Jesse a Marka, ktorí vlastne stratia svojho syna pri autonehode a adoptujú si nového 8-ročného chlapčeka Codyho. Cody je veľmi citlivý a dobrý, ale má však jedno veľké tajomstvo. A to je, že sa bojí zaspávať. Jesse s Markom na začiatku predpokladajú, že jeho averze k tomu, že nespí, je trauma z jeho predchádzajúcich rodín, v ktorých žil. Codyho sny sa stávajú skutočnými, keď spí. Jeho snenie môže byť krásne, ale aj veľmi, veľmi nebezpečné. Before I Wake. Na prvom mieste sa umiestnil horor Pet. Ide o Seta, chlap, ktorý pracuje v zvieracom útulku pre psa. Niekoľko rokov už je zamilovaný do čašníčky menom Holly. Keď Setovi dochádzajú pokusy, aby získal Holly, selhávají, rozhodne sa a zamkne ju do klietky, kde pracuje. Potom ale zistí, že Holly nie je tým, kým si myslel, že je, a po čase nie je jasné, kto je skutočnou obeťou. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a že si niektorý z týchto hororov pozriete. Viac vám k tomu nemám čo povedať. Lajkujte, komentujte a ahoj.